Učíte sa už dlhšie taliančinu, ale zasekli ste sa na nepravidelných slovesách? Čo sú vlastne nepravidelné slovesá? Nepravidelné slovesá sú práve tie, kde meníme komplet koreň slova. Komplet koreň slovesa. Napríklad sú to aj modálne slovesá ako môcť, potére, musieť, dovere a napríklad aj chcieť. Volere. A práve tieto slovesá spolu s ďalšími nepravidelnými slovesami, ako je napríklad andare, venire, rimanere, tradurre, spegnere, dire a podobne, práve tieto slovesá budeme riešiť a trénovať v mojom kurze Cominciamo A1-2. A nebudeme riešiť iba tieto slovesá, ale budeme sa zameriavať aj na predložky. Budeme sa zameriavať na predložky, napríklad prečo povieme vado dal dottore, ale prečo použijeme túto predložku da a prečo napríklad povieme vado in Italia, prečo povieme vado a Roma. Budeme riešiť všetky takéto veci aj spolu s ďalšími záležitosťami. A aby to nebolo iba gramatické a dávalo vám to zmysel, budeme to riešiť v kontexte konkrétnych vecí. Napríklad budeme sa zaoberať tým, ako niekoho pozvať, ako prijať pozvanie a ako napríklad aj odmietnúť pozvanie takým spôsobom, aby ste sa neobmedzovali iba na si, chcem niečo, alebo no, keď vás niekto pozve, ale aby ste to slušne povedali, napríklad no, ho già un altro impegno, mi dispiace, už tam niečo mám, je mi to ľúto. Aby ste si tú slovnú zásobu rozšírili. Takže pokiaľ si chcete zopakovať slovesa a zároveň aj napredovať ďalej, tak sa prihláste do môjho kurzu Cominciamo A1-2. Voľné miesto tam ešte je a možno bude práve vaše.